Krátko pred 8 hodinou večer už boli svetlá na semafóroch vypnuté. Mladý vodič za volantom Fábie vychádzal z vedlejšej cesty, no v križovatke vôbec nezastavil. Nasledoval hrozivo vyzerajúci náraz do Citroena, ktorý sa následne prevrátil. My sme to vlastne spozorovali na tom kamerovom systéme a následne sme vykonali výjazd, čiže do 1 minúty, 1,5 minúty sme tam boli na mieste. K prevrátenému autu bežali aj ľudia, ktorí šli práve po chodníku. Zábery z nehody sme ukázali aj dopravnému psychológovi. Už ho musel vidieť, to je jasné, že to už je. Takže to skôr vyzerá, ako keby fakt sa počas jazdy venoval úplne niečomu inému. Najskôr telefonovaniu. Podľa toho videa videl, že fakt nespomaľoval. Tá zásada, že keď idem do križovatky, že mám spomaliť, platí, aj keď svetia svetla, aj keď nesvietia, však idem z vedľajšej, tak spomaľujem, posúvam sa, že v podstate krokom by sa dalo povedať. Z toho mi vychádza, že sa musel venovať nejaké také činnosti, ktorá tú pozornosť odputávala. Citroen šoférovala mladá vodička a viezla kamaráta. Našťastie vyviazli z nehody len s drobnejšími škrabancami. V tom prevrátenom vozidle bolo jedno ľahšie zranenie.